Evangelista Marek zakończuje rozprávanie o uzdravení ochrnutého poznámkou. Všetci sa divili, velebili Boha a hovorili. Také niečo sme ešte nikdy nevideli. Tieto slová sa zaiste často opakovali počas verejného účinkovania Ježiša Krista. Vyvolávali ich nie tak uzdravenia a zázraky, ktoré náš Spasiteľ konal, ale skôr učenie o Bohu, posolstvo o Božom kráľovstve. Učenie o Bohu bolo veľmi vzdialené od každého iného náboženstva. Napríklad staroväkí Gréci verili v bohov, ktorí boli neprajní voči ľuďom. Najlepšou ilustráciou je príbeh o Prometeovi, ktorý sa staral o ľudí a miloval ich. Preto ukradol oheň od bohov a dal ho ľuďom a naučil ich ho používať. Zeus, najvyšší boh, sa kvôli tomu na neho veľmi pohneval. Prikoval Prometea o skalu. Zariadil, aby každý deň priletel k nemu sup a vytrhol mu pečeň z tela. Prometeovi cez noc pečeň znovu narástla, a tak každý deň prežíval ukrutné muky, ktoré mu spôsoboval súd. Z tohto utrpenia ho vyslobodil Herkules. Toto rozprávanie o Prometeovi ilustruje, aký vzťah mali rozhnevaní bohovia k človeku. Podľa starovekých Grékov človek nebol dieťaťom bohov, bol skôr ich obeťou. Toto platilo o všetkých náboženstvách, ktoré boli vtedajším Židom známe. Ježišovo učenie však bolo iné. Dalo by sa zhrnúť prvými slovami modlitby, ktorú naučil svojich učeníkov. Otče náš. Skrze Ježiša Boh zákonodarca sa stal Bohom Otcom. Boh sudca sa stal Bohom milujúcim duše ľudí. Nesmrteľný Boh sa stal Emanuelom, Boh s nami. Keď si uvedomíme toto učenie o Bohu ako Otcovi, ku ktorému môžeme ísť s dôverou a veriť mu ako dieťa ide a dôveruje a verí svojmu pozemskému Otcovi, potom pochopíme údiv Židov a pohanov. Také niečo sme ešte nikdy nevideli. Učenie o Bohu Otcovi ohromovalo pohanov, ktorí verili, že sú len hračkou na pobavenie v rukách bohov. Učenie o Bohu Otcovi ohromovalo i Židov, odchovaných vnímaním Boha ako nedosiahnuteľného bytia. Aké sú naše predstavy o Bohu? Dnes sme ovplyvnení dobremysleným pohrozením starej mamy z detstva no, počkaj, Pán Boh ťa potrestá, alebo iným učením, ktoré má len pramálo spoločné s učením Ježiša Krista. Je dobré vziať do ruky nový zákon a čítať ho s úmyslom spoznať Boha, ako nám ho predstavuje Ježiš Kristus. Možno, že na mnohých miestach povieme s ľuďmi z Evanielia, také niečo sme ešte nikdy nevideli. A možno, že zatúžime zbúrať staré predstavy o Bohu, ktoré sme v sebe nosili, aby sme mohli naplno vnímať Boha ako svojho Otca. A o to